Rekonštrukcia Žiarskej mestskej športovej haly sa opäť posunula k samotnej realizácii. Do projektu zapracovali pripomienky športových klubov. Pripomienky klubov zhrnula do 7 bodov na svojom zasadnutí Komisia pre šport a mládež pracujúca pri mestskom zastupiteľstve. Najviac pripomienok predložil basketbalový klub, ktorý reálne chce basketbalové ihriska a rozmerov takých, aby boli pre Slovenskú basketbalovú asociáciu relevantné. To znamená 28x15, čiže na týchto podmienkach sme sa dohodli. Ďalej sme sa dohodli na tom, že bude treba posúvať basketbalové koše, samozrejme, vzhľadom na to, že celá palubovka sa bude posúvať smerom k súčasnému hľadisku. A takisto sa budú musieť posúvať aj v puste pre volejbalové konštrukcie na natiahnutie siete. Samozrejme, premalovať palubovku, k tomu už potom ďalšie podmienky, respektíve ďalšie požiadavky, ktoré basketbalový klub aj volejbalový klub bude mať k rekonštrukcii športovej haly. Na zasadnutie prizvali aj zastupujúceho primátora Petra Antala. Bolo to konštruktívne rokovanie, kde sme každú jednu pripomienku dôkladne zvážili, tak aby sme nenavyšovali zbytočne rozpočet tejto športovej haly, ale zároveň aby sme spravili taký štandard už modernej športovej haly. Myslím si, že sme sa zhodli na všetkých veciach určite a podstatné je, že tá štúdia, ktorá bola predložená, je dobrá, čo sa týka hlavne hmotovej skladby. Že nie je potrebné ďalej niekde rozširovať halu alebo predĺžovať alebo niečo podobné. Čiže to, čo bolo navrhnuté, je dobré a zapracujú sa tam fakt skutočne len drobné pripomienky. Tieto pripomienky pôjdu vlastne projektantovi na zapracovanie v podstate projektu pre stavebné povolenie. Projekt rekonštrukcie by tak mohol prejsť do fázy realizácie. V tomto čase sa začína spracovávať projekt pre stavebné povolenie. Následne bude potrebné vybaviť stavebné povolenie a následne zabezpečiť financovanie a verím, že niekde v jeseni budúceho roku by sme mohli, alebo jeseň by sme mohli začínať už v novej športovej hale. Financie na rekonštrukciu mesto plánuje vykryť viac zdrojovo, teda časť z rozpočtu mesta a časť mimo rozpočtovými prostriedkami.